Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku. Nelakajte sa, nie som naličená. A nie som naličená preto, lebo som spravila Bare Minerals haul. Vôbec som to neplánovala. Išla som si pozrieť len highlighter, lebo sa mi minul hourglass a povedala som si, že by som mohla vyskúšať aj niečo iné a potom som objavila, koľko super nových vecí má Bare Minerals a Douglas mal zľavu v Nemecku, no tak to nedopadlo úplne dobre. Takže som de facto skoro celú tvár si nakúpila Bare Minerals. Sú tam aj nejaké iné veci, ale proste myslím, že takmer celé ničo neviem spraviť z tejto krabice. A celkom sa na to teším. Tak som si povedala, že by bolo fajn natočiť prvý dojem, ako tie produkty fungujú. Niektoré som skúšala v obchode, niektoré tam nemali, objavila som ich potom na webe. A myslím, že je veľmi vhodný čas, lebo som celkom statočne vyhádzaná. Myslím, že je to kvôli liekom, ktoré som dostala, alebo som niečo zožrala, proste také veci sa stávajú. Ale mám tam korektory, takže je to úplne ideálne, aspoň uvidíme, ako dobre fungujú. Niekedy je celkom fajn, keď beauty blogerovi sa spraví výražka. Môže aspoň otestovať veci ako olejčeky a gelky na výražky a korektory. OK, ale už zbytočne teraz veľa rozprávam, poďme rozvaliť tú krabicu, lebo ja sa fakt teším. Tadá! Je toho fakt veľa. Toto som nekúpila sebe, to som kúpila mame. Gran Active Retinoid v skválenie. Ale ostatné všetko je moje. A to, čo potrebujem, tým, čo potrebujem začať, je... ešte som si vlastne kúpila aj BK rozjasňovač, nie rozjasňovač, primer. Ten fialový, lebo už ho mám minuty. Aj som bola taká, že kúpim si aj ten veľký. Tento je fajn na testovanie. Recenzia je na bol geniálny primer. Rozjasňujúci, ale nemali ho. Tak to vyriešilo môj problém. S týmto 15 ml aj tak budem vedieť ľahšie cestovať. Ale rozmýšľala som, že vyskúšam iný takýto fialový od Clarins. Oni ich majú 5 alebo 6 od žltového, rúžového, tieň rosé a majú aj fialkový, ale bola som ho vyskúšať dvakrát, lebo som mala pocit, že okej, možno to bol nejaký zlý tester alebo niečo a bol hrozný. Bol strašne taký hutný a nechával naozaj taký, že fialový film. Toto sa úplne že stráti. Toto vám len rozjasní pleť, vyrovná ten tón, ale nie je to fialové. Takže to sa teším, že znova mám, lebo pod niektoré make-upy je to úplne že super. Ale to, čo hľadám, je myslím toto. Ako prvé, toto je novinka. Novinka. Myslím, že ju mám minulý rok. A ja som vtedy rozmýšľala, že či si kúpim toto, alebo toto. Toto je ich klasický Complexion Rescue Tinted Hydrating Gel Cream. Určite ste o ňom počuli. Úžasný. Jemne hydratačný vlastne BB krém, ale toto je nové a volá sa to, že Complexion Rescue Defense a je to, že Radiant Tint Protective Moisturizer. Čiže vlastne je to hydratačný krém, má ochranný faktor 30 SPF a PA je 3+, čo je dosť dobré, má tu 50 ml, je to, že Soft Radiance. Je to dosť drahé, úprimne, bolo to dosť drahé, ale to 50 ml, toto je len 35. Čo je asi ten rozdiel, že prečo je to také drahé. Preto som vtedy si nakoniec povedala, že nie. Ale teraz som to skúšala a vyzeralo to celkom dobre. Má to aj celkom dobré balenie s pumpičkou. Tak som zvedala, že aké to bude reálne na tvári. Ups. Vyzerá to takto. To je taký biely. No biely. Biely krémik. Aj na tvári vyzerá celkom bielo, má takú príjemnú vôňu. Nie je to niečo citrusové, ale niečo kvetové. Myslím, že tam niečo špeciálne kvetové dali, čo má pomáhať chrániť tú pleť, ale je to rozjasňujúce, ale nezanecháva tu biely film. Čo je fajn, čiže ak hľadáte nejaký ochranný faktor na bežné denné nosenie, tento vyzerá super. Nezabúdajte na okolie očí, to je veľmi, veľmi dôležité. Tu sa často robia pigmentové škvrny. A toto vyzerá fakt, že super. Veľmi ľahký, veľmi príjemný, nie veľmi masný. Tá vôbec nie je masný, to masné, čo cítim ja si ten krém, čo som natrela po to. Pekne tú pleť rozjasní, trošku asi stlmil niektoré veci, ale nie veľmi. A je taká pekná, rozjasnená,
Toto je super, toto sa mi fakt... Nemám ten make-up, ale mám tam dva korektory. Takže to nejak vyriešime korektormi, lebo inak to spravilo naozaj, že peknú pleť. Nezakrylo ju to, ale tam, kde nemám výrážky, je tá pleť veľmi pekná. A mám teda dva korektory. Obidva sú relatívne novinky, toto je úplne nové, toto bolo minulý rok nové a ja som to mala dlho na zozname a toto je Bare Minerals Bare Pro Full Coverage Concealer 16-hodinový a ja mám oteň Fair Cool 01, ktorý to bol povedal a tento je, že SPF 20 Correcting Concealer, toto má SPF a toto je taký, že viac je hydratačný a ja mám oteň light. Začnem asi s tým najhorším, čo treba zakryť. A na to zoberiem tento tyčinkový. Tento je taký, že výrazne krycí. Vyzerá takto. Majú veľmi dobrý výber oteňov inak. Naozaj, že veľmi, veľmi dobrý. A je to naozaj, že intenzívne pigmentovaný korektor. Takže... Naozaj, že veľmi intenzívne pigmentovaný. Ale to znamená, že všetko dobre zakrie. Myslím ešte. Okolo očí asi vyskúšam skôr ten druhý. Ten je taký krémovejší, viac hydratačný. OK, myslím, že to by stačilo. A teraz by som potrebovala zrkadlo. A skúsim to najprv prstom, pretože ako to funguje prstom. Celkom dobre. A skúsim to štetcom. Celkom rada mám v poslednej tieto od Art Deco. Tak dobre vedia vklepať, pracovať čokoľvek do pleti. Myslím, že ten oteň je veľmi, veľmi dobrý. A myslím, že ten korektor je fakt, že dobrý. Keď som ho skúšala v parfumerii, tak som mala pocit, že je taký ťažký. Ale asi to bude aj tým, čo som nadnesla pod neho. Vôbec teraz nemám pocit, že je až taký ťažký. Myslím, že potrebujem ešte trochu. Je taký hodne krémový, hodne pigmentovaný, ale nemám pocit, že je ťažký a nevytvára taký kriedový efekt. Takéto korektory niekedy vytvárajú taký ťažký kriedový efekt, keď sú veľmi pigmentované. A ešte skúsim iný štetec, ešte skúsim klasický na... korektor od Zoevy. 142. Aj s týmto celkom ide, ale tuším, že to najlepšie išlo prstom. To by boli zakryté tie najväčšie galiby. Nie je to úplne perfektné, to je aj preto, že nemám na sebe žiadny make-up. A ten druhý korektor teda, ktorý je, že SPF Correcting Concealer, ten vyzerá takto. Si nepamätám, že či tam bolo... A, tam je zrkadlo, čo je celkom fajn. A tento bol taký výrazne krémovejší, super hydratačný a vyzeral super pod oči. Lebo je taký naozaj super, super krémový. A tiež to vyzerá veľmi dobre. Akože definitívne to nie je ideálne líčenie tým, že som nenesla make-up. Ale chcela som vidieť, ako fungujú. A niekedy naozaj nepotrebujete ten make-up. Stačí vám nejaký taký krém, ktorý tu trochu rozjasní, zjednotí a trochu korektoru a je to. A keď zrovna teraz u mňa by sa make-up zišiel, ale tento má tiež veľmi dobré krytie. Napriek tomu, že tam nenapísali, že full coverage, tak by som povedala, že to krytie je takmer rovnaké. Ale je taký viac krémový, príjemnejší. Ak máte suchú pleť, tak tento sa vám bude páčiť viacej. Ak máte... viac masnú, problematickú pleť, tak asi by sa vám viac páčil tento. Nie je to dokonalé, ale lepšie to už nebude. Čo ja mám veľmi rada na Bare Minerals sú tie otene, lebo naozaj mi perfektne sedia a majú dostatočný výber tých oteňov, čo nie všetky značky majú. No a potom tu mám tu jednu vec, kvôli ktorej som vlastne išla pôvodne do Douglas a spravila som objednávku a to je Bare Minerals Invisible Glow Powder Highlighter. Ja som mala z tejto Invisible rady bronzer, recenzia na blogu, link dám do popisu videa. Na všetko, čo som tak spomínala, že už je na blogu, budú linky v popise videa aj na ten BK rozjasňovač, ten je úžasný naozaj, ak ste ho neskúšali, nepoznáte ho, choďte si pozrieť tú recenziu. Mala som ten bronzer, ten bol úžasný a teda
dlho som rozmýšľala, že by som chcela skúsiť aj ten highlighter. Mi páči, že tam dávajú také obrázky, že ako to máte použiť. Vyzeral super, to balenie je rovnaké ako pri tom bronzri, čiže toho rozjasňovača je naozaj že veľa. Vyzerá takto. Ja mám samozrejme oteň Fair to Light a ešte majú tmavší. Nie je to úplne že bielý rozjasňovač a keď to porovnám s môjim obľúbeným Hourglass, ktorý teraz neviem nájsť, tak ups, je to veľmi podobný oteň, by som povedala. Až dokonca možno totožný. Mám pocit, že tento je taký ešte jemnejší ako Hourglass, keď máte radi proste prírodzené rozjasnenie, nie že trblietky a farbu. Niekto má rád aj to, že proste chce, aby bolo vidieť, že tam je rozjasňovač, použila som rozjasňovač, tak tieto dva sú super. Tento som ešte síce na tvár neskúšala, ale také naozaj, že prírodzené rozjasňovanie, že tá pleť vyzerá proste len pekne, krásne hydratovanie, tak takéto niečo je to, čo hľadáte, veľmi jemné, rozjasňujúce, ale nie plné trblietok, nie extrémne lesklé. Ale ja by som si možno potrebovala aspoň trochu prepudrovať tvár, tak si zoberiem čo iné ako Hourglass puder. Teraz môžeme ísť na ten rozjasňovač, že si vezmem svoj obľúbený štetec na rozjasňovače a to je Vein Cos 02. A som teda naozaj zvedavá. Perfektné. Je to svetlo, je to rozjasnenie, ale nie je to super lesklé, vyzerá to prirodzene. A neviem, koľko to má gramov, ale je to dosť veľké. 7 gramov a ten Hourglass má menej. Tam je len 4,6 gramu a toto je oveľa, oveľa lacnejšie. Čiže ak hľadáte alternatívu k Hourglass, tak tieto Bare Minerals sú naozaj skvelé a majú aj také, takú paletku. Zase je recenzia na blogu, link dám do popisu videa. Už ju nemám, už som ju minula. A tá paletka boli dva púdre, jeden matný a jeden rozjasňujúci, ešte svetlejší od tohto. Oni boli v zásade transparentné, čiže bolo to svetlejšie a jemne rozjasňujúce, čiže ešte menej tých trblietok tam bolo. Menej toho rozjasnenia, bol to naozaj, že príjemný púder, čiže ak chcete lacnejšiu alternatívu k Hourglass, tak Bare Minerals je to, čo hľadáte. No a potom som si ešte v čistom záchvate kúpila aj licenku. Vôbec, ale vôbec ju nepotrebujem. Liceniek mám doma do Aleluje. Ja som dosť posadnutá licenkami, ale toto tiež mali minulý rok novinku. Je to teda Genude. Viete, že ja som mala od nich taký rúž. Genude. Neviem, či ho ešte mám. Už ho nemám. Už bol pokazený. Ale majú proste rúže Genude. Majú matné, majú klasické, majú lesky a majú tam naozaj že úžasné farby. Ja som milovala ten oteň Mantra, ten vyzeral úplne úžasne. A teda v tej rade Genude majú aj licenky a majú to byť proste také prirodzené farby, nude farby. Ale pre každého je nude niečo iné. A ja mám oteň Strike a Rose. Chcela som nejaký iný, ale ten nemali. Ktorý bol taký, že mauve. Nepamätám si ten názov, zistím ho, napíšem ho tu. A tento mali, a toto bola moja druhá voľba, Strike a Pose, a toto by mala byť taká, že tlmená rúžová. Vyzerá to takto, vyzerá to pomerne, že intenzívna farba. Ale nie je až taká intenzívna, keď sa rozotrie, podľa mňa to na tej mojej ruke ani nevidíte. Vyzerá pekne, vyzerá to taká, že prirodzená farba a je to matná licenka. A ja si vezmem štetec. Som teda zvedavá, jak to bude vyzerať. Taká veľmi prírodzená, jemná rúžová v kombinácii s tým rozjasňovačom to vyzerá veľmi pekne. Neviem, či som to neprehnala. No a hlavná hviezda, a prečo som toto celé vlastne spáchala, je táto paletka Genude. Bare Minerals Genude. A to sa volá, že Floral Utopia. Je to paletka 6 očných tieňov, limitovaná. Má nádherné obaly. Tiene sú takéto. Teda neviem, na čo vám ich ukazujem takto, keď vám ich môžem rozbaliť. Že áno. Vyzerá takto. Je fakt, že krásna. A majú tam aj
lesky, licenky a ešte niečo, myslím, že ešte niečo, rozjasňovače, krémové rozjasňovače v tyčinke. A teda mňa samozrejme namotali na to tie otiene, hlavne tieto dva fialové. A potom sú tam ešte také rúžové, píči, broskyňové a toto sú také, že skôr že nude, aj keď tento sa mi veľmi, veľmi páčil. A ja ich skúsim svočnúť, aby ste ich videli. Ja som ich tam vtedy skúšala, hlavne tie fialové a povedala som si, že toto asi potrebujem. Začnem tými nude, ale je to taká úplne, že bežová a potom je to taká jemne trblietavá, rúžovo-bežová. To vyzerá fakt super. Potom je tam tá dvojčka tých rúžových. To je zaujímavé. Tie prvé dva boli úplne také, že maslové. A z tých druhých dvoch ten viac taký broskyňový je tiež maslový, ale ten taký magentový je taký tuší. Čo je celkom zvláštne. Má proste inú textúru, no a potom tie dva, na ktoré sa teším najviac, fialové. Jeden je trblietavý a jeden je matný. Vlastne sú to vždy matný a trblietavý. A jeden je taká, že neviem, čo je to presne za farba. Taká hnedofialová, pomerne výrazná a druhý je jemne trblietavý, skôr top, fialkovo-sivý, proste pre mňa úplne ideálna dvojica. To je teda tá paletka, z ktorej som super, super nadšená. Teraz henten som rozmrdila, ale ešte predtým, než vyskúšam tie očné tiene, tak tu mám aj maskaru. Tu už... Nie, ja mám ešte aj linku, ja som zabudla. Toto je tiež veľmi zaujímavé, ale začneme tou maskarou. Toto je od Sensai, nie je to od Bare Minerals a toto je maskara, ktorá sa volá, že 38 stupňov. Ja som zahrala tú verziu Separating and Lengthening, oni ich majú viacej. A 38 stupňov je to preto, lebo je to tube technológia, čiže ide zmyť len vodou. A som naozaj zvedavá, ja stále hľadám po tom, čo prestali vyrábať tú od Giorgio Armani, ktorá bola takáto, ktorú som milovala. Stále hľadám tú najlepšiu tube maskaru, tube technológiou. Najlepšie zatiaľ bola Kevin Aucoin, ale tá je pomerne drahá. A tieto Sensai vyzerali super. Ja som ich minule pozerala na letisku vo Viedni. Majú ich veľa. Všetky sú akože 38 stupňov. Čiže všetky by mali byť také, že zmývajú vodou. Vyzerá takto. A Kevka je taká skôr užšia, menšia, ale ešte tinková, nie je silikónová. Som naozaj zvedavá na tú maskaru, lebo keď je to naozaj taká, že niekde sú proste len pridané tie zase som zabudla to slovo, napíšem som tu kolipolymer, či také niečo. Takže maskara, tie maskary majú len trochu taký efekt, ale keď je naozaj taká, že tubing, tak je vyslovene taká ťahavá a úplne tie riasy tak super, super obaly. Toto vyzerá dobre. Myslím, že fajn. Nerobí nejaký super objem, ale pekne tie riasy predĺžuje, lenže ona aj taká mala byť. Kde je ten obal? Tratila som obal. Tu je. Bolo tam, že áno, Separating and Lengthening mali aj takú, že objemovú a mali aj takú, čo robila všetko. Čiže možno ďalšiu vyskúšam tu a ako som odlučovala to, čo som nanesla tam, kde to nemalo byť, tak to robilo presne to, čo má tubing maskara robiť, že to proste sa tak zrolkovalo, zožmolkovalo. Nie je to farba, naozaj to obaluje tie riasy, tak som zvedala, že či to naozaj tak dobre bude držať, ale zatiaľ to vyzerá super. A teraz tá linka, na ktorú som úplne zabudla, toto je, že One Fine Line Bare Minerals Microliner. Viete, že ja milujem Hourglass linku, takú tú gel, ktorá je, teraz si nepamätám, 0,5 mm, veľmi, veľmi tenká, veľmi dobrá linka, ale majú v niekoľkých odtieňoch, ale nemajú moju milovanú fialovú. Čierna je super, milujem ju. A toto som zistila, že má Bare Minerals nové. Myslím si, že je to úplne, úplne nové, nepamätám si to. Majú niekoľko dosť odtieňov a majú aj fialovú, volá sa, že Precious Plum. A mala by to byť taká, že super tenká linka a naozaj vyzerá super tenká. Povedala by som, že je fakt taká tenká, jak tá Hourglass. Dokonca je tuším ešte tenšia.
čo je fakt, že cool. A toto je skvelé, ak nechcete proste to, čo sa teraz nosí na Instagrame, tie super výrazné hrubé linky, ale chcete naozaj len tak jemne zvýrazniť líniu mihalníc, aby proste pôsobili, aby to oko pôsobilo orámovanejšie a mihalnice pôsobili hustejšie. Takže ja som zvedala, ako toto bude fungovať. Čítala som také zmiešané recenzie, že to veľmi nechytalo, že je to príliš suché, ale zatiaľ to vyzerá relatívne fajn. Na to viečko to ide trošku ťažšie, ale možno, že je to tým, že je nová. Je viac suchá, akože definitívne je suchšia, ale tá Hourglass je gelová. Toto by mala byť, že tu nepíšu, že je to gelová, len že je proste super tenká. A to teda naozaj je. No, nie je to úplne dokonalé, ale myslím si, že celkom fajn. Mám pocit, že nie je ešte ako keby taká rozbehnutá, jak by som to nazvala. Ale naozaj super tenká. Nechytá tak výrazne ako tá Hourglass, ale to je možno aj to farbou. Možno, že čierna by bola dramatickejšia, ale tá farba sa mi veľmi páči. Trochu som to upravila ešte vatovou tyčinkou a myslím, že celkom fajn. Že je tam linka, ale nie je to proste tá super výrazná linka, čiže ak hľadáte super jemnú linku, tak táto vyzerá fajn, nie je taká dobrá ako tá Hourglass a bude to tým, že tá Hourglass je gélová a toto je klasická krémová linka, proste ako každá iná, ale nie. Super, super tenká, na výber boli veľmi pekné otenie, vrátane teda aj čierne, ale bola tam aj nejaká sivá, naozaj tie otenie boli veľmi pekné. Nejde tak ľahko, je to trošku také iné, čo môže byť aj to farbou, ale je oveľa, oveľa lacnejšie ako tá Hourglass linka, takže ak hľadáte super tenkú linku, za vyskúšanie to asi stojí, uvidíme ešte, ako dlho bude držať, ale myslím si, že v pohode. A teraz konečne môžem ísť na tú paletku a rozmýšľam, že ktoré tene skúsim na tie viečka. Veľmi sa mi páči tento a veľmi sa mi páči tento a veľmi sa mi páči tento. Takže skúsim tento do vonkajšieho kútika, tento do stredu a tento do vnútorného kútika. Vyzerá ako dobrý plán. A začnem tak nejak tým, ktorý sa mi páči najviac, a to je tento trblietavý. Oh, shit. Trochu prášim. Ale inak je to super farba. Akurát, že už som oprášená všade, aj tu, ale tak to je zvyk. Možno, no možno proste prášia a sú napred. Aj to je možnosť. Toto ani nejde dole. Všetko mám fialové, všetko mám fialové. Práve som si vyrobila veľmi elegantný monokel. OK. Asi to chce odličovač. No, myslím, že som to opravila, ale dokonale to nie je. Tá farba je veľmi pekná, ale nie je mi úplne jasné, prečo až tak veľmi práši. Tak skúsime tú tmavú, že či to bude horšie alebo lepšie. Vezmem si na to iný štetec. Prečo zrovna tá farba, ktorá sa mi páči najviac, musí tak prášiť, je pre mňa úplná záhada. Táto nevyzerá, že by až tak veľmi prášila. Možno som vzala zlý štetec, aj to môže byť. Vyzerá fajn. Taká výrazná, dramatická, samozrejme. Toto je najtmavšia farba v tej paletke, ale vyzerá fajn. Skúsim týmto štecom nabrať tú trblietavú, fialkovú. Či sa zase oprašim? Nie, ja si radšej vezmem predskoku. Nechcem byť taká oprašená. Ja sa tuším, už tak nefráši. Možno to bolo aj tým štetcom, neviem. Bol taký pomerne veľký. Teraz je to ohodne tmavé, tým, že už tam bola tá tmavá farba. Ale vyzerá to celkom fajn. Akože mám to tam kade tade čudne fialové. O tom potom, lebo naozaj som sa strašne oprášila, ale inak to vyzerá fajn. Ešte chcem vyskúšať tú svetlu. Taký nový štetec, lebo tá vyzerá veľmi, veľmi pekne. A to, keď sa aj opráším, tak to nebude až taká katastrofa. To vyzerá naozaj dobre.
To je veľmi pekná farba. Na také jemné nudlíčenie veľmi, veľmi pekná. No, urobila som aj druhé oko, aj keď som vedela, na čo si mám dávať pozor, aj som si dávala pozor, aj všetko. Práši to, ten fialový proste práši, kde je. Čo je pre mňa celkom sklamanie, nemala som z toho taký pocit, keď som to skúšala v druhej, tento práši, tento nepráši, ani tento nepráši. Ostatné som na večku ešte neskúšala. Vyzerá to super, ale ani tá farba, tá fialová, tá, ktorá práši, táto, nedrží tak dobre, mám pocit, že tá tmavá drží, tá ružovkastá drží, ale tá fialová je taká nejaká divná. Skúsim to ešte s primerom, nebude to štecom, ja používam Vain Goss štece s prírodnými štetinami, nemyslím si, že je to štecom. Môže to byť tým, že je ten deň trblietavý, proste tak nejak horšie funguje oproti tým ostatným. Už akože keď som do ňoho strčila prst teraz, tak som mala pocit, že je iný, keď som to porovnala s tým. Vtedy v Douglas, keď som to skúšala, som si to nevšimla. Inak je to veľmi, veľmi pekná farba, celkovo sa mi tá paletka páči, ak máte radi také ružovo-fialkové, tak je to chutné, teda až na ten deň, ktorý je trochu sklamaný. Tú linku teraz nevidno, som ju prekryla tými očnými teniami, ale teda mala som to oprášené celé, nejak sa mi to podarilo opraviť, ale nie je to úplne ono. Mám tu trošku také tieni do fialova, keď sa zbližšie pozriete, ale možno sa to dá nejak vyriešiť, akože prvýkrát som sa s tým hrala, takže možno to nie je také zlé, možno sa to dá nejak vyriešiť. Ale ten prvý dojem je také sklamané, lebo to je ten tieň, na ktorý som sa tešila najviac. Ja mám rada také fialové. No a keďže sme tu dávno nemali giveaway, tak tu pre vás jednu jarnú mám. A môžete získať tieto dva produkty. Backlight Priming Filter od Becca. Nie je to ten fialový, je to ten oveľa viac rozjasňujúci. Podľa mňa super na jar, ale to robí to nádherne rozjasnenú pleť. Tiež nájdete recenziu na blogu, dám link do popisu videa. A od Lime Crime, takú červenú jarnú farbu. Red Velvet, toto je tekutý rúž. A všetko, čo musíte spraviť, aby ste sa mohli zapojiť, je ísť na môj Instagram, kde bude táto fotka spolu so všetkými podmienkami. A to by bolo na dnes už naozaj všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť viac takýchto videí, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!